Jeden deň určený výhradne ženám. Takto to už robia 31 rokov v Hodruši Hámroch, kde každoročne v tomto období pripravia športový deň zložený zo 4 disciplín. Je tam granát, tam sú vlastne 2 skúšobné hody a 3 idú na ostro. Súťaží vždycky z každého družstva 6 žien. Potom prechádzajú na strelbu, tam majú 2 skúšobné strely a 5 je ostrých. Koly sa hrajú na každej dráhe, na 2 dráhach, 10 hodov, 10 hodov. A volejbal sme sa rozhodli tento rok, nakoľko chceli trošku ženy predĺžiť, takže sa hralo do 21. 2 sety a ak by bolo nerozhodné, tak potom rozhodujúci set by bol do 15 s dvojbodovým skóre. Tento rok sa stretlo 6 družstiev v priemere po 10 žien. Aj keď išlo v konečnom dôsledku o šport, všetci to brali v prvom rade ako zábavu. No, my už sa chodívame asi taký 6. rok, alebo tak, a veľmi sa nám toto páči, a hlavne preto, že to není o volejbale, ale vlastne sa tu súťaží aj v iných disciplínach, ako hod granátom, strelbe, tak práve preto sa nám to páči, že je to také iné ako iné turnaje. Chodíme už roky a sme taká dobrá partia, tak sme radi, že sa aspoň raz za rok vidíme. Celkom nám to dobre ide, baby sú super, snažia sa. A mne sa najviac páčili kolky. V kolkoch sa nakoniec tento rok zadarilo Viktorii Kalčokovej, ktorá ich zvalila 116, druhá bola Dáška Holendová, tá zvalila 105 a na treťom mieste sa umiestnila so 103 kolmi Erika Plešková. Celkovo len o pol bodu v sobotu zvíťazilo družstvo, ktoré si dalo názov Mix Team. Druhé s 18 bodmi skončili bodky a na treťom mieste sa umiestnilo družstvo pod názvom No Name, ktoré nazbieralo 17 bodov. O ceny sa ani nechodí, viac menej je to skôr, že si prídu ženy zašportovať, trošku sa odreagovať od tých pracovných povinností, čo majú doma. A ceny sú vlastne všade rovnaké. Teda snažíme sa aspoň, aby boli odmenené všetky ženy, všetky družstvá. No a kým sa ženy, dievčatá a mamičky zabávali, oteckovia museli strážiť svoje ratolesti. Koľkokrát ročne sa takto staráte o dieťatko? Koľko sa o teba stará, Mika? Druhý rok. Ako často? Neviem, každý deň. No tak keď je dámska jazda, tak to je pravidelne, ale nie, tak v rámci možností. Raz manželka, raz ja. Ako kto má povinnosti? Ako často v roku opatruješ deti? Ako treba, nie, však som rodič takisto, na plný úväzok, takže, ale ja ho pozbudzujú, takže. Napriek predpovediam, počasie našťastie v sobotu vydržalo a ženy si mohli zašportovať do sýtosti, ale aj večer zabaviť so skupinou Jevel. No, ženy sa zabávali aj počas dňa a dokonca niektoré aj oslavovali. Som počula, že ste sa prišli oslaviť dneska narodeniny. Čo tak tomu povedať? Tak áno, oslavujem, ale to je vďaka mojim babám. Takže nám to spríjemňujú deň všetkým a na zdravie! Na zdravie! Na zdravie.